Spoznajte nový tím vo vašom obľúbenom seriáli. Pani, vy ste tehotná? Vy si zo mňa robíte srandu. Kde všetci... Čo je vám, pane? Nedýcha! Ja rodím. Vy rodíte? Ide som tu! Za dverami! Zachraňujú cudzie životy... Dovolte, aby som oponoval. Nedovolím. No stále nevedia... Ja znova opúšťam. Ja ťa neopúšťam. Ako žiť svoj vlastný... Chcete ma doradiť? Zvládem sám. V celkom novej sérii... Nemocnica od utorka o 20:35 na Jojke.